Vedeli ste, že najvplyvnejšia meditačná technika vznikla počas bombardovania? 16-ročný mních Thich Nhat Hanh kráčal po svojom kláštore vo Vietname, keď okolo neho padali bomby. Namiesto paniky urobil niečo revolučné. Spomalil svoje kroky, zosúladil dých s pohybom a v tom momente chaosu objavil dokonalý pokoj. Uvedomil si, že pravý mier sa musí pestovať v najťažších chvíľach, nie len v tichých priestoroch. Táto technika chôdzovej meditácie má 3 jednoduché kroky. Prvý, spomalte kroky na polovicu normálnej rýchlosti. Druhý, sústrete sa na každý dotyk chodidla so zemou. Tretí, zosúlate dých s pohybom. Za propagovanie mieru bol vyhostený z Vietnamu na 42 rokov, ale jeho objav sa rozšíril po celom svete. Dnes jeho techniku používajú milióny ľudí. Vedci dokázali, že táto prax doslova prepája nervový systém. Učí mozog nájsť pokoj kdekoľvek. Ak to fungovalo počas vojny, predstavte si, čo dokáže vo vašom živote.